Detko Večerníček mal problémy so svojimi jablkami. Stačí pohnúť skriňou a jablká sú ohrozené. Ešte dobre, že je Havko taký pohotový. Necítia sa jablká na skrini bezpečne. Bolo by ich treba dať inde, povedal detko Večerníček, ale potom pre mnohé štedrovečerné starosti na ne zabudol. Viete, čím ho vyzdobíme? No, preca krásnymi jablkami, odpovie Havko a Polárka. Zo stromčeka jablčka padať nebudú. Úžasné. Strašne sme zvedaví, aké pod neho dostaneme darčeky, vravia Peza mačka. Detko však nedoniesol darčeky, ale ďalšie vianočné ozdoby. Treba ešte rozmiešať gule a reťaze. To však nechám na vás. Ja zatiaľ odnesiem darčeky svojim vnúčatám. Pes a mačka sa teda pustili do práce. Rozvešali jednu škatulu, pes otvoril druhú. Detko nejde. Na štedrý deň majú byť všetci spolu, no my sme tu ako také siroty. My ho celým srdcom milujeme a on si jednoducho odíde. No potom vraveli, že detkovi krivdia, keď ho v takýto deň ohovárajú. Mali by ho prekvapiť darčekmi. Celý rok sa o nás detko staral a my preňho nemáme ani darček pod stromček, sužuje sa Havko.
Ako sa detko zatvári, keď nás uvidí s holými rukami, trápi sa aj mačka. Radšej sa prikryli papiermi, aby ich detko večerníček takýchto nevidel. Takto pod stromčekom aj zaspali. Zobudili sa až na buchot detkových krokov. Detko prišiel veru neskoro, lebo má veľa vnúkov a vnúčiek. Ale aj tak sa ponáhľal. Nechcel nechať svoje zvieratká dlho o samote. Hauko, Polárka, haha, no, kdeže ste? Jej, veľmi pekného Hauko a Polárka vyzdobili a dali mi aj darčeky. Milé dary, kúzelné. Hauko a Polárka mi dali to, čo mám najradšej, samých seba. Aj ja mám niečo pre vás, povedal detko Večerníček a priniesol dva balíky. Hauko a Polárka si dlho svoje dary zvonku i z dnu probovali a obdivovali. A všetci boli na štedrý večer šťastní a spokojní.